Ja som v knižniciach strávila veľmi veľa času z dôvodu toho, že som ako dieťa chodila na divadelný krúžok, potom bolo konzervatórium, medzi tým základná škola, kde som recitovala na rôznych súťažiach, tak som si do knižníc chodievala vyberať knižky sama. Knižnica je pre mňa fascinujúce prostredie. Ja sa priznávam, že som knižky vždy vracala s pokutami, pretože som si chcela nechávať doma a nikdy som ich nechcela vrátiť. Ale po čom som najviac túžila, bolo si môcť tie knižky čítať priamo v knižnici. Sedieť na zemi medzi tými regálmi kníh, v tom tichu a čítať. Dokonca som mala jednu pani knihovničku, ktorá mi to párkrát dovolila. Potom sme boli také kamošky. Bola veľmi šťastná. A tam niekde som objavila knižku, ktorá bola pre mňa tou a stále ju mám pri sebe a ide so mnou. A je to Malý princ od Exupéryho. Dieťa, detský svet, dospelý svet. My dospelí sme všetci boli deťmi a zabudli sme na to niektorí. Nechali sme sa pohltiť materiálnym svetom a ušla nám tá detská fantázia, čistota, láska. Pamätám si z tej knihy krásne vety, ako napríklad oči sú slepé a vidíme len srdcom. A teraz mám malú dceru, ktorej tú knižku chcem čítať, ale bojím sa, že tá knižka bude zase, nebojím sa, ale bude zrejme zase skôr pre mňa, aby som sa nezabudla vrátiť do detského sveta a byť tým dieťaťom a klásť otázky a byť zvedavá a ľúbiť a považovať priateľstvo, lásku a cit za základný zmysel života.